Vysoká nad Duhom, pre mňa to je také Bohom požehnané miesto, miesto ľudskej premeny, takže všetky mladí, ktorí ešte tu neboli, tak nech sem určite prídu a je to úplne na konci sveta. Ak chcete zažiť radosť, spoločenstvo a takúto šialenú náladu, ako vidíte tu, tak určite príďte na festival. Určite príď!